Na Slovensku bolo od piatkových teroristických útokov v Paríži, kedy Slovensko zaviedlo prísny bezpečnostný režim, zadržaných okolo 20 ľudí, u ktorých sa preukázali nelegálne pobyty. V 4 prípadoch však podľa ministra išlo o iné okolnosti. Prvý z nich, štátny príslušník Alžírskej demokratickej ľudovej republiky, zatiaľ takto vedený, bol zadržaný z noci na ráno na dnes v obci Smižany v okrese Spišská Nová Ves v osade, kde sme zistili operatívnymi prostriedkami, že sa nachádza človek, ktorý nie je z osady, že sa jedná o cudzinca, ktorý pravdepodobne vykonal fingovaný sobáš z občianky Slovenskej republiky teraz na začiatku novembra. A pred niekoľkými dňami sa vlastne nasťahovali do Smižian, kde po prelustrovaní zistilo sa, že ide o osobu, ktorá nemá trvalý pobyt a kde nemá dostatočné množstvo dokladov, ktoré by mohli hodnoverne preukazovať o totožnosť. V ďalšom prípade ide o občana Saudskej Arábie, ktorý mal legálny pobyt na Slovensku a v poslednom období sa snažil tento legálny pobyt predlžovať veľmi účelovými prostriedkami. Tvrdil, že navštevuje rôzne školy, kurzy a podobne, kde však nechodil v spolupráci s aj moslimskou komunitou. Boli identifikované rôzne zmeny v jeho osobnosti, zmeny jeho správaní, ktoré vykazovali aj dopad na samotný jeho psychický stav. Po informácii, ktorá je spred niekoľkých dní, kedy začal dávať dokopy, aj odkúšal určité lietajúce prostriedky väčšieho rozmeru, došlo k jeho zadržaniu. Či už jeho správanie, alebo jeho konanie v tomto smere, samozrejme vykazujú podozrivé aktivity. Ďalší je dve osoby predbežne nestotožnené, ktoré boli zadržané pri odchode zo Slovenskej republiky. Prichádzali z Francúzska, kde použili falošné doklady, ktoré boli v systéme Schengenského informačného systému vedené ako odsudzené. Mali pri sebe väčší obnos finančných prostriedkov. V tejto chvíľke prebiehajú všetky údaje, ktorými sa snažíme identifikovať tieto osoby.